Ja sorry, tam som 2 videá, lebo ja som, neviem prečo, mi nejak zhasla obrazovka a mi vypol celý toto, takže som si to dávať bacha. Tak. Chlapci, dievčatá, čo mám? No počujete, dám tu sluchátka, počujete? Ale počujete tu skôr, tak. Už počujete. Som dať, no dobre. Kam pôjdeme? Pôjdem tu. No, ja to celkom kus taký holý drop, ale chápete, som killy. Na začiatku killy nedávajú až toľko, ja som mal minulé 2 killy. Ja som mal tak 30 HPčka, vyšiel tam týpek. Ja som ešte hral túto sezónu, ešte dávnejšie som hral. Týpek takú chybu robil predo mnou, som ho nevšimol, Eminem skin, hej. Použil krídla, ne, tam za kamenom krídla, ne. Taký laser som dal vo vzduchu, ani nestihol pristať, ak som mu dal. O, ty debilko, ale nešuj ma, padaj head. Teď upikexujem, ty dement. Dement. Slabě. Pickaxe. Dement. Co robil? Na chorobu, alebo čo? Zadeti. O, mene srdce je tu typek. Čo to je? O, mene srdce. No, keď ma zabijete, tak ja vás rozdrbem na kusky. No, pali po mne stražiči. Hej, jakže? To čo bolo? Mňa to neodrbalo. Ste to videli? Ja som toho nešok, viem, mňa to neodpalilo. Čo bolo? What? Zdá, že tam je typek, ale ja som si istý. To asi on písničko len. What? Neviem, prečo mne to nešlo zobrať. Asi, že som mal v ruke toto blbosť. Kartu to. Vidíte, tak musíte, že vy nedali vám. Šunče. O, vidíte, toto nehrajte, to je blbosť, podľa mňa. Je to, i kámoš hovorí, nehraj s tým, to je blbosť, som s tým hral, ale teraz pumpa je lepšia. Chlapci, dievčatá, nepoužívajte to, to je najväčšia blbosť. Komu sa to páči, to strašne dlho sa prebíja, to zdlhavé a potom, keď ideš prebiť vo fajtu, asi vrieti, takže sa vám neoplatí podľa mňa. Jak môj kámoš hovoril. Mám jeden kill, lebo som typko pickaxov. To by som mal mať možno bolet navyše, že som dal pickaxe, ale neviem. Keď viete, tam napíšte do komentárov, keď ide. Neviem, či to pickaxe je viac toho bodu, alebo ne. To čo mi napíšte do komentárov. Keď sa dá. Tak. Idem ešte na most, lebo tu stále sú trčesky. Takže stále, keď niekde tu padnete blízko, chodite si tu, pozrať peniaze tu. No a už teraz to tu vyletí, už tu bol, vidíte. Už jedna česká, druhá, tretia. Takže, tak to bolo, takže. Idem do vyšu, hej, chlapci, dievčatá.
Čo... No ja nechcem to zvermiť, že to nebude taký typ ako bol, možno bude. No jasne, čo hovorím, taký vizuály. O typku vypadne radšej. Nechceš vedieť, jak dopadneš. 1-2.